Nazdar majstri. Parkside pred pár týždňami prišiel s inovovanou 12V frézou akumulátorovou. Samozrejme, táto má už brushless motor, otáčky 13 000, žiadna regulácia a sú k tomu klieštiny pre 8 a 6 mm frézky. V kufriku samozrejme fréza, odsávací adaptér, sú tu priložené frézy s 8 mm stopkou, samozrejme návod na použitie, je tu kľúč na zatiahnutie a je tu ešte paralelný doraz. Z tejto strany je zaistenie riadele, to je tlačítko, kde vlastne si nahrubo môžeme nastaviť hĺbku zanorenia. Týmto koliečkom môžeme jemne nastavovať hĺbku. Danie jednoduché. Tu máme indikátor z jednej strany nabitia akumulátoru. Má to zámok, tu je vidieť na tlačítku, dvakrát tlačí, takže najprv odistiť a hneď sa nám rozbehne. Dá sa vypnúť aj z druhej strany, alebo to isté. Takže pre praváka aj pre ľaváka je tam možnosť toho ovládania. Máme tu priložené paralelné pravíčko. Tu sú dve skrutky na zaistenie. Tu je zaisťovacia skrutka. Na začiatok skúsim 12 mm drážkovú frézu. Takže najprv nasadiť odsávací adaptér, potom až môžeme vkladať frézu. Samozrejme treba nás zaistiť skľúčidlo. Nemám tu značku na tej frézke, aha, takto. Nastavíme si nejakú hĺbku tej frézky. Nebude to moc, skúsim to odmerať, koľko mi to asi ukazuje. 2,85. Keď nám dodali ten odsávací adaptér, tak ku Parkside vysavačom sa dodáva takáto tenká hadica, ktorá toľko neobmedzuje pohyb na tom stole. Tak. Hneď prvá vec, čo som hneď na to prišiel, to dorazové pravítko je hrozne krátke. Pri konci, ja neviem, ešte nám chýba nejakých 30 mm, tak už pravítko končí, tak mi to ušlo do strany. Samozrejme, to je nedomyslené toto. To pravítko malo byť dlhšie. Dá sa to riešiť tak, že sa tam dá niečo na to prišrbovať, ale na to mal mysleť už ten výrobca. A ešte ďalšia vec. Tie zaisťovacie skrutky nám to pravítko tlačia do plastovej časti, čo je plastová podložka. Tak toto takisto není doriešené. Keď nejaké drážky, tak na toto zabudnúť. Skúsiť radšej robiť drážku povedľa nejakého pravítka, nejakého vodiaceho. Takže skúsim s pevným pravítkom.
Tu vidieť ten začiatok, som nemal zapnutý vysavač. A aj tak na tú frézu ten úber, alebo tá hĺbka, koľko to bolo? 3,5 mm je dosť, no, a to je len drevotrieska. Má to len 13 000 otáčok, samozrejme. Netreba od toho čakať nejaké extra zázraky. Najideálnejšie bude asi keď tá fréska sa bude používať na zaoblovanie hrán, zrážanie hrán, ohraňovanie. To bude asi také najšikovnejšie. Na to drážkovanie, je to 12 V, není. Keď máme túto zaoblovaciu frézu alebo tieto kopírovacie frézy, tak ten odsávací adaptér nemá taký efekt, lebo predsa len väčšina toho ostria je tuto zo spodu. Jasné, keď dáme odsávací nástavec dole, tak vtedy akurát je vidieť hlavný prínos akumulátorovej frézy, že nepotrebujeme byť ničím pripútaný, je to už potom šikovnejšie. Jak je nám lepšie z pravej a ľavej strany môžeme ovládať. Tu máme ešte takúto preglejku vodozdornú, som zvedavý, že ako pôjde toto zaobliť. Ale už teraz je vidieť, že jak tá fréza má menšie otáčky, tak to robí také piliny drobné. Že to skôr viac pripadá mi ako z píly, než ako z frézy, lebo frézy zvyčajne robia len taký jemný prach. Skúsim ešte tú preglejku. Tu mám 2,5 A akumulátor, dám tam teraz 4 Ah. To je počuť aj na tom zvuku, že tie otáčky sú vyššie. Samozrejme, by som jej skôr by som ho len používal na zaoblovanie, na hrany. No toto je neopracovaný hranol, ale aj keď robíme niekde vonku nejaký prístrešok alebo podobne, tak niečo takéhoto malého bez kábla, keď potrebujeme tam nejakú dosku, ďalšiu pohľadovú prištroubovať a sú tam ostré hrány, tak zoberieme malú frésku. No tu mi to ako dáva viacej zmysel na takýchto doskách. Toto je ešte latovka. Tu za každým využívam tieto adhézne podložky, ktoré som si vyrobil.
do ktorých som už aj veľakrát aj zafrezoval, aj zavrtal, aj zarezal, ale nevadí, je to z odpadového materiálu, absolútne mi to nevadí. Na to frezovanie je to veľmi šikovné, nemusíme používať žiadne svorky. Tá váha toho stroja a prítlak obsluhy úplne na to stačí, aby sa nám to nešmýkalo, neprenášajú sa vibrácie na stôl, takže tu je guma aj z vrchu, aj zo spodu, tak to je na toto ako šité. Napríklad môže byť šikovná, keď potrebujeme začistiť nejaké otvory. Keď robiť s tou frezou, tak isto sú lepšie radšej tieto väčšie akumulátory 4 alebo 5 Ah. Dá sa napríklad aj s tou 2,5 akumulátorom robiť, keď potrebujeme len ohraniť nejaké mäkké drevo alebo nejaké mäkké materiály, MDF-ku alebo tak podobne. Absolútne nie je problém. Ja si myslím, že primárne by bola na to asi najlepšie určená tá freza. Aj keď má len 13 000 otáčok, čo není moc, tu je 13 000 otáčok voľnobeh. To som meral otáčkomerom, že na 2,5 Ah akumulátore ani to nedosahovalo voľnobežných otáčok 13 000. 13 000 nejakých skoro 200, tam bolo so 4 Ah akumulátorom. To sú voľnobežné otáčky bez záťaže, takže ktoré nám klesajú. Keď potrebujeme maximálne zanorenie, tak nevidíme dokopy nič. Ten otvor není moc veľký. Je menší, ako sme zvyknutí na tých väčších freskách a cez toto sa nám to odráža, keď chceme odsávať ten prach. Mohli tam dať už nejaké 2 LED diody. Už keď je tam blbý výhľad, tak nech je to aspoň osvetlené. Je to pogumované, vypracované, je to pekne. Ako na to drážkovanie, na to by som nejak moc nepomýšľal. To len na to ohraňovanie akože použil, tak to by bolo asi také najhodnejšie. Čo je tu pozitívum, že tá hĺbka sa dá jemne nastaviť napríklad aj tuto z vrchu na tejto skrutke imbusovej. To je celkom fajn. No.
Je to pogumované, nie je to zrovna nejaké najľahšie. 1,3 kg je tam písané bez akumulátora. Takže malá jednoduchá freza, nemá absolútne žiadnu reguláciu. To aj je dobré, lebo pri tej nízkej rýchlosti na nejaké nenáročné práce, že čo ja, keď robíme niečo z nejakých dosiek doma, nehovorím nejakú nábytkárskú kvalitu, kde nám stačí trošku zraziť rany, prípadne, že ešte keď sa to bude trošku brúsiť, lebo pri tých väčších otáčkach predsa len tá freza lepšie opracuje ten materiál, tuto vznikajú také až triesky. Pri tých väčších otáčkach, predsa len okolo tých 500 otáčok za tú sekundu, tak nám to opracuje trošku lepšie, jemnejšie, ale to záleží tiež podľa materiálu, aký použijeme. Pri tom mäkkom dreve, tak tam ešte sa predpokladá, že sa to nejakým tým šmerzlom prejde, takže tam to môže byť celkom v pohode. Za mňa budem tam mať jednu zaoblovaciu frezu alebo nejakú 30 stupňovú frézku s kopírovacím ložiskom a keď budem niečo doma vyrábať, tak čo odrežem, rovno chytím, zaoblím hrany a asi tak. To je na záver asi všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, dielaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Nakoniec videa pridám nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.